Takže ahojte ľudia, dneska si zahráme Cubo Valley, alebo také niečo podobné. Takže za chvíľku už pôjdeme. Nekúkajte si môj nick, to není vôbec zaujímavé. Dúfam, že tých 20 odberateľov dáme. Už čakáme. A pritom určite nekakáme. A vlastne ja môžem dať play. Confirm a ideme hrať za chvíľku. Pome. Ideme hrať za chvíľku. A ideme. Pome. Dobre, už sa teším. Dobre. Už ideme hrať. Nie, Doriti. Nie, ja som ghost. Nie. A to sú teda veľa policajtov. Škoda. Som tretí. Štvrtý. Som Slovák potom. Priznávam sa. Niekedy som ešte chcel byť Čech. Rightstone. Nie. Zase Twin. To čo je za blbosť? Dúfam, že aspoň jedenkrát budem winner ja. Lebo nechcem prehrať. Dobre, čo budeme teraz robiť? Nemôžu nás zjesť. Jej. To je ťažké. Nemôžu nás zjesť žírale. Žírali. Ja? Nie, ja som bol tretí. Tretí som bol, chápete tomu? Jak som mohol byť tretí? Nie. Chápete tomu? Ešte dve hry si dám a ideme na to. A skončí video. Toto, dieťa. Nie, kravu som nechcel. Dobre, tak kravu mám. Lov. Dobre. Ukáž. Už sa teším. Jedna prdiaci vampúšek. Sednúť. Dúfam, že budem
Prosím, ja Simon. Ja chcem byť Simon. Prečo ona? Ona si to určite zaplatila. Dobre. Už sa teším, keď toto aj budeme hrať. Jej. Som druhý! Yes! To je také dobré teraz. Nie. Oh. Čo teraz budeme? Aha. Už chápem. Kto je prvý? Nie, ja som bol až 5. Ježišmaria. 3. som bol, prekvapilo. To ma prekvapilo. Štvrtý som bol. To si zo mňa robia srandu. Ježiš, to tu. Moje. To je moje u sebe. Devil? Neon. Ja som bol druhý. Konečne som bol druhý, yes. Ako 4. Dobre, nevadí. Nie. Yes. Vyhráme. Bol som 4. 4. som bol. V pohode, akože. Mohlo byť aj horšie. Čo už. Ešte jednu jedinú hru zahral a ide a končí video. Sa teším na to. Na túto poslednú hru sa teším veľmi. Že sa idem na záchod. Tak. Dúfam, že ja budem ten hľadač. Teda
Viete, Simon. Tak som chcel. Free. Check. Je, teleport. To čo je? To je divná hra, kúpime. Dobre, tak čaute ľudia. Nezabudnite dať odber aj zvoneček, nech vám žiadne ďalšie videá neutečú. Tak čaute.